To nebol príjemný zvuk. Čo, poďme radšej preč. Peťo? Kde to sme? A je tu horúco a zas ten zvuk. A jak sme sa tu ocitli, však sme boli v kostole. No však práve. Tak asi sa poďme najprv pozrieť tu a trochu to preskúmať, lebo to je divné. Aha. End portal, no. Ale Musíme nájsť oči, aby sme ho otvorili. no, tak asi poďme na tú druhú stranu sa pozrieť a dúfam, že tam dačo nájdeme. Ale je tu strašne horúco. Ale to je mega divné, ako sme sa tu mohli len tak z ničoho nič ocitnúť. Neviem, je tu strašne horúco. Normálne až sa potím. Strašne to vyzerá ako peklo. Ale čo by sme robili v pekle, ale tak s mojím šťastím, chápeš? Chápem. Ešte dokedy? Neviem, kde to je, kde to končí. Tam je portál. No, vidím. Tak ideš prvý? Lebo No, môžem skúsiť. neviem, kam nás to môže zaviesť. Čiže choď radšej prvý. Tak idem aj áno. Kde to sme? Tak to neviem. Bojím sa to zatiahnuť, ale tak Skús. risknem to. Počkaj, čo? My sme... Ale teraz sme kde? V kostole. Tak to je akože fest divné. Peťo? Bože zas ty. Oliver, počkaj na mňa, kde sa ponáhľaš? Ty si nevidel tam tú postavu? A už tam nie je. Si nevidel tam tú postavu? Jakú postavu, však som bol hneď za tebou. No ja som sa obzeral, ty si tam nebol. To ti hovorím, že ty si tam nebol. Trošku ti neverím, lebo ja som nič nevidel. Ale tak ja som tam videl postavu, ale... Tak vieš čo, poďme radšej domov. Možno sa mi to len zdalo zas, ja neviem, ja už mám si halucinácie, alebo neviem. No poďme sa radšej vyspať. A zajtra sa o tom porozprávame. Môžem zajtra ráno urobiť nejaké mäso alebo niečo, raňajky nejaké. Hej. Tak, dobro. Dobrú. Dobré ráno. Dobré ráno. Niekto klopal, ne? Hej, počul som niečo. Tak idem sa pozrieť. Kniha? A nevieš náhodou, kto klopal? Neviem, veď som sa teraz zobudil pred chvíľou. Skús ju prečítať. Vráťte sa naspäť do pekla a nájdete tajný poklad, inak sa už ráno nezobudíte. Napoveda. Krompač v druhom dome a druhá napoveda. Dve odlišné zelené. Idem sa pozrieť do domu, či tam nie je ten krompač. Mám ten krompač. No tak ho zober a poďme asi do pekla, lebo ja ešte sa chcem zobudiť. Ale zaujímalo by ma, že kto tam dal ten krompač. A zaujímalo by ma, že kto nám dal tú knihu pre ten dom a kto nám klopal. No. Ale sa tam podpísal nejaký Deli, či jak. Ešte poďme radšej rýchlejšie, lebo keď sa... Dobre, poď. Zas tu. To je stále...
Radšej to zavriem. No tak sme tu a si poďme rýchlo, lebo sa tu uvárim za chvíľku, však som tu len 5 sekúnd a už mi je horúco. Ale čo mám nájsť? Jaký poklad? Však tam nič také tam nebolo, tak si na to nájdeme, lebo to... A dve odlišné zelené? Podľa mňa ten krompač budeme musieť z ním niečo vykopať. Tak to je podľa mňa jasné. Inak by ho tam asi nedával. Asi máme ísť späť do tej, jak by som to nazval, miestnosti. Musíme to tam prehľadať. Dve odlišné zelené, druhá nápoveda. Ale zelených tu je veľa. Ale to je taká odlišná toto. Toto je taká odlišná. Aha. Tak to vykop. Vykop to ty radšej, lebo ja sa bojím. To je čo? Počkaj, pozriem sa. Je tu nejaká kniha a veľa vecí. Ja neviem, čo to je, ale je tu strašne veľa vecí. Choďte do Endu a zabíte bossa Vitera. To je Fúha. čo? To bude Tak- asi ten duch. Ale očividne tu sú tie veci, ktoré musíme využiť na to, aby sme ho zabili. Tak vieš čo? Zoberiem si a očividne, keď ho zabijeme, tak... Vieš čo, zober tie hlavy ty, lebo ja to radšej nebudem nosiť pri sebe. Aj ten Iron Pickaxe mám zobrať? Môžeš skúsiť. Pre istotu, no. Takže... Si ready? A vlastne tie oči si zobral? Dobro. Tak už vieme asi, že kde to máme dať, ale dúfam, že nám nič nebude stať v ceste. Ideš? Idem, poď. Áno. A myslíš, že to dačo pomôže? Keď ho Podľa zabijeme. Podľa mňa zmizne. To by bolo to Pozor! Nie. Fuj. Zabij to. Díky. Vykop to s tým železným krompačom. No tak skúsim to vykopať, ale... Dobre. Tu Co? nás si patria tie oči. Skúsim to tam dať. Tak skús, ale... Dávaj pozor. Aha. Zaujímavé. Ideme tam? Tak. No tak poďme tam. Fúha. Kde sme? Vieš čo, asi sa tam potrebuješ dostávať, asi na to sú to bloky, čiže... Zajímalo by ma, aký to bude ten boss fight. No, to aj mňa, ale trochu sa ho bojím, lebo vieš, je to boss a nevieš proste. Už by si mohli ísť vyššie, lebo za chvíľku. Ja si zatiaľ to tu nachystám. Už som blízko? Nie, ešte. No, už No. bližšie. Dobre, poď. Čo to je za moba, alebo... Neviem. Ale Ender Drag tu není. Aha. Na to máme tie hlavy. Idem to tam dať? Nech to už skončíme. No tak daj to tam. Aby to už konečne skončilo. Ale... Pozriem sa kus naokolo, lebo ako... Zaujímavé to tu je. Ako si sa tu zjavil?
Čo zase chceš odo mňa? Môžeš to už prestať? Nerob. Prestaň. Nie. Ty hnus. Nemal si ho dávať. Dáme. Čo sa tu stalo? Chvíľu som bol preč. Kde? Čo sa stalo? Neviem, vyder. Proste... On sa tu zasekol. Musíme to využiť, kým tam je zaseknutý. Aha. Pozor. Utekaj. Jau. To nejde proste. Jau. Musíme ho dať. To dáme. Už má polku dole. Hlavne nezomri. Nie. Musím sa vyhylovať. Ja ho budem trafať. Ale idú po mňa aj iní. Vieš? Nie, to on ide po ňom. Ale už aj po mne. Po toho dáme. Dúfam, že keď to dáme, tak už to všetko skončí konečne. Pomoc. Jau. Dostávam. Poď po ňom. Dávam mu, ale on sa furt healuje. To musíš dať. Ja ti verím. To dáme. Ale to je fest ťažké ho dať. Ja už nemám jablka. Poď, ja ti dám. Díky. Ale po mne ide aj ten Enderman. Má málo. Poď. Musíš dať. Už je skoro v polovici. Oliver, nie. Ja som mu pomstím. Kde je? On zmizol? Možno to je tak, že si vypýtal len Olivera, že Oliver mu niečo spravil. Chudák Oliver. Tak to znamená, že budem musieť žiť sám. Oliver, nikdy na teba nezabudnem. Čo to tu je? Píše sa tu, že v peci som ti nechal ten upečený steak, čo som ti hovoril. Čo? Tu je fakt steak? Ako je to možné? Počkať? Oliver. Oliver je tu stále so mnou. Takže to znamená, že Oliver je tu stále so mnou, ale ako duša.